What's up boys a grills a vítajte pri dnešnom videjku, ktoré bude viac. No, povedal by som skôr negatívne než pozitívne, ale je dôležité, aby sme vlastne prebrali pár veci, aby sme sa mohli posunúť na nejaké normálne videjko. Jo, what's up, go? Uh, Asi pravdepodobne veľa z vás videlo, alebo aspoň niekedy prešlo okolo videjka, kde hodnotím účty. Bola to jedna z mojich neobľúbenejších sérií, pretože som tam vlastne mohol využiť to, čo ma baví. To znamená, mohol som zobrať a svoje vedomosti, ktoré mám vlastne o skinoch a podobne, som mohol vlastne predať ďalej. Čiže bola moja najobľúbenejšia séria. Ale vyvinulo sa to vlastne do takého bodu, kedy už ma ďalej nebaví podobné videá robiť. No a vysvetlím ti prečo. Je to preto, pretože strašne veľa ľudí začalo tieto videá využívať kvôli tomu, aby skemovali. No a zasvetím ťa do toho trošku viac, pretože keď ti to vysvetlím iba takto, tak to pravdepodobne nepochopíš. Asi ako vieš, séria hodnotenie účtov spočíva v tom, kde vlastne chalani so zaujímavými účtami alebo s lepšími účtami mi napíšu, ukážu mi, čo majú a v prípade, že ten účet bude zaujímavý alebo mňa zaujíme, tak sa rozhodnem ho dať do videjka. No a v čom to vlastne začali využívať skemery? Skemery to začali využívať v tom, že si dali moje meno, môj profilový obrázok a začali písať rôznym ľuďom s dobrými účtami, že ich chcejú dať do videjka. Prešlo to do takých extrémov, kde fakt, akože mne skutočne veľa ľudí bolo skemnutých iba na základe toho, že si mysleli, že si píšu so mnou. No a práve preto by som chcel tie vieci, veci uvieť na pravú mieru. Prvá vec, čo mi bolo niekoľkokrát písané, je, že ich kontaktujú účty, ktoré majú podobnú profilovku ako ja. To znamená účty, ktoré si dajú podobné meno ako ja, alebo sa snažia vyzerať ako ja. Tak ich kontaktujú s tým, že ahoj, asi si videl moje video hodnotenie účtov, zaoberám sa tým, že hodnotím účty a rozumieš ma podobné debility a chcel by som tvoj účet do videjka. Pošli mi, čo na ňom máš. Vieš, dôverčivý chalan proste zoberie, dá to videjko, dá respektíve, rozumieš, má tie skriny, čo má na účte Chalanovi, no a on povie, OK, OK, ten účet vyzerá seriózne, dal by som ťa do videjka. No pošle mi účty a vypni si, či pošle mi údaje a vypni si 2 FH. Chalan si vypne 2 Fa, dôverčivo vieš, prečo si hovorí, no tak na ten účet ide Halien, hej, ten by ma neskemol. No a čo urobí typek? Udrbe mu účet. Ono, ty si teraz povieš, kto je tak dôverčivý, lenže ono, ľudia sú fakt šialení a už iba čisto ja v dm na Instagrame mám mená a hesla od účtov, ktoré mi ľudia posielajú bez toho, aby som im hoci čo napísal. Chán mi proste pošle fotky a povie, tu máš meno, heslo, uh, daj tento účet do videjka, ani sa ma neopýta, či vôbec chcem alebo nie. Ja mám konkrétne na Instagrame okolo 150 účtov, čo mi ľudia naposielali a posielajú mi tam mená a hesla a ja vôbec nechápem prečo, alebo jak sme sa vôbec do toho bodu dostali. Ono strašne veľa ľudí sa teraz snaží vydávať za mňa a skemovať a využívať, rozumieš ma, moje meno a podobne vďaka tomu, aby mohli, rozumieš ma, udrbávať ďalšie a ďalšie účty a to je zrovna niečo, čo sa mne nepáči. Môj Instagram poznáš veľmi jednoducho a to je preto, pretože mám cez tisíc postov, čož také jednoduché pre tých chalanov nebude. Najstarší post má 3-4 roky, čož určite tiež neverím, že chalan by dokázal 80 tisíc sledujúcich zatiaľ. No a vieš... Nedá sa to porovnávať s tými profilmi. Lenže chláni väčšinou vidia len obrázok, vidia meno a nejako bližšie si to nepreverujú, pretože rozumieš ma, veľa z nich to nevie. No a práve preto ma štve, že na to skočia. Pretože povedzme si pravdu, niektorí ľudia sú naivnejší, než sa zdá a aj na takúto debilitu vedia skočiť. S tým, že proste rozumieš ma, vidia svojho obľúbeného youtubera a dajú mu účet. No a práve kvôli tomuto je dosť veľká šanca, že túto sériu zastavím. Pretože ja nechcem rozumieť, že má, aby ľudia prichádzali o svoje účty len vďaka tomu, že niekto využíva moje meno. Aby si pochopil, ako funguje celý ten princíp toho hodnotenia účtov. Ja som nikdy údaje od účtov, ktoré to nevedel. Väčšinou, obzvlášť s tými väčšími menami, ako je Míny, Vrax, Buba a podobne, kde sme tie účty pozerali, tak my chalani šerovali obrazovku. To znamená, chalani zoberú, vypojíme sa na nejakú aplikáciu ako je Anidesk, Viver a podobne a oni mi dovolia sa pozerať po ich ušie pomocou tohto. Alebo sa oni pripoja na TeamViver, vieš, aby mohli ovládať môj počítač a prihlásia sa vďaka tomuto. No ale to by som ti tiež nedoporučoval, pretože keď má chalan Keylogger alebo nejakú aplikáciu, tak tam tie údaje ostanú. No ale rozumieš ma, stále sa aspoň cez to 2FA nedostane a ja som človek, ktorý nechce mať nič spoločné s údajami. Teda pokiaľ fakt, že vyslovene nemusí, hej. No a práve pri tých drahších už to, to, vždycky robíme tak, že sa snažíme vyhnúť tomu, aby ja som tie údaje vedel. Pretože tým vlastne pádom rozumieš ma sú v bezpečí. Aj chalani a ja mám pokoj, že tie údaje nemusím. Pre mňa vždycky, keď som hodnotil nejaké účty, rozumieš ma, bolo to riziko, že aby chala na mňa niečo nehodil, že sa s tým už to niečo stane a ja potom budem mať problémy. Preto ja som nikdy údaje vedieť nechcel. Preto keď ti niekto napíše s mojou profilovkou, s mojím menom alebo podobne, že je to ja, a respektíve sa na mňa vydáva a chce od teba údaje, tak vieš, že to ja nebudem, pretože ja by som nikdy údaje nepýtal. Obzvlášť si fakt, akože dosť chulosti vo vyberám, koho dám do videa, pretože väčšinou tie už to musia byť fakt zaujímavé. Čiže keď ti väčšinou niekto napíše, že OMG, vidím, že máš, rozumieš, má pár pekov, chcem to učiť do videa a vieš, že to je väčšinou debilita. V začiatku sme to robili tak, že sme vybrali náhodné účty, ale neskôr som to robil tak, že som sa snažil vybrať čím zaujímavejšie a zaujímavejšie účty, čím sú niečím špeciálne. No ale práve aj tým sa zvyšuje to riziko, že tí chaláni budú skemnutí, pretože čím väčší účet, tým dôverčivý človek, tým je to horšie. Nemôžeš veriť ničomu. Obzvlášť ma dostalo, že dokonca boli chalani, ktorí si pod môjim menom sa snažili predávať už použité bundles. To, čo ma dostalo, je to, že chalani písali z môjho mena. To znamená, že zobrali, rozumieš ma, tiež si dali obrázok halien, dali si nejaké meno halien pover s, a tam nejaké podrbovníky alebo niečo, aby sa snažili proste, rozumieš ma, čo najviac vydávať za vydávať, rozumieš ma, za niekoho no a snažili sa predávať už dávno vypnuté bandlíčka, ako sú Wonderka, Honor a podobne pretože ty neuveríš, jak chalani sú dôverčiví čo je momentálne najväčší, najväčší problém je to, že existujú stále kódy a je ich neskutočne veľa na Wonderku a podobne a tieto kódy sa zjavia že fungujú, ale v skutočnosti nie, pretože sú expirované no a teraz si pravdepodobne hovoríš čo? Vysvetlím. Momentálne je neskutočne veľa kódov na Honora, Wonderku a podobne a tieto kódy už sú dávno vypnuté. Keď niekoho budí, že ti predáva Honora, Wonderku, dokonca aj Psychobundle a podobne, všetky tie kódy už sú povypínané. Fortnite to vypol, niektoré už dávno cez rok, niektoré boli vypnuté teraz, ďaká tomu, že už január. No a ako to teda vyzerá? Chalan ti napíše a povie ti, že čauko, hej, ja som Halien, alebo kľudne sa nemusí vydávať za mňa, môže sa vydávať za hozikov Alcana a podobne. Načo prvokám, že Alkana sa nerobí z bundles, takže určite rozumieš ma asi on nie, ja nerobím z bundles ja ich väčšinou giftujem, ale týmto sa chalani snažia odrbať, rozumieš ma napíšu ti, že ti chce dať bandu, ale že musíš dať nejaký poplatok, rozumieš ma, za to, že si tu súťaž nestihol alebo niečo, rozumieš ma. Keď som videl tie screeny, vôbec som tomu textu nechápal a myslím, že priemerne inteligentný človek by vedel, že to je nejaká sračka. Väčšinou teraz za tebou prídu a ahoj, som Halien, robil som giveaway a vyhral si ju. Hej, fakt, čo som vyhral? Vyhral si Wonderku. No ale vidím, že rozumieš ma, že si mi nenapísal dva týždne, takže budete ti vadiť poplatok 10 eur. Peš. A verím že tí dôverčiví ľudia im to posielajú. Na pejse v kartách, jo. No a what's go chalan príde, zaplatí 10 eur a dostane kód. On to s ním pôjde aktivovať a bude to vyzerať ceca a takto, hej. Tu na nejakom skríne, zoberie, dá mu tu kód, dá Redeem, Activate. A teraz typek, oj, čo sa stalo? Vieš, problém je, že plno ľudí nedochádza, že už keď dajú toto, tak si budú myslieť, že to majú aktivované. Lenže nikto pomaly neklikne na activate. Alan sa pripojí na tvoj, rozumieš, má účet alebo podobne. Urobí toto, zadá ti tú kóda. Vidíš ten kód? Hej, hej, hej. Tadá, máš vonderku. Vieš, a na prvý pohľad to fakt nikomu nedojde. To je na tomto najhoršie, že proste tí ľudia to potom zistia, až keď pôjdu do hry. No a týchto kódov na vonderku a podobne veľa. Pretože dokedy neklikneš na ty nezistíš, že tie kódy nefungujú. A týchto kódov je strašne veľa. Preto strašný pozor na to, komu veríš, OK, žiadna vonderka, žiadny honora a podobne. Problém s kódami na honora je v tom, že sa ukazujú tiež, to znamená, dám ti príklad, OK. A kód na honora vyzerá momentálne takto, bum, a máš aj honora, hej. To znamená, chalani si budú myslieť, že ti niečo aktivovali a podobne a ty si budeš myslieť, že ti niečo aktivovali a pritom ti len nedochádza, že chalan ťa doslova využil. Preto si daj obrovské pozor, hlavne s kódami na honora, na Wonderku a podobne. Ja som videl, že oni sa objavili aj na stránkach ako Eneba a podobne sa objavili za nejaké šialné palky. Aj Double Helix bol vypnutý, ale môžem, môžem ťa uistiť, že už dávno nefungujú. Čiže keď niekde uvidíš, myslím, že aj Neover sa bola vypnutá. Keď niekde uvidíš nejaký kód za prehnanie nízku cenu, alebo že ti niekto napíše zadarmo, vieš, že to je pravdepodobne debilita najvyššieho kalibru. No, obzvlášť práve toto ma dostáva, kto pre Boha vykúpil, rozumieš, má kód za 5000, keď už je dávno vypnutý. No ale ľudia sú dôverčiví, OK. A práve preto som urobil toto video, aby som ľudí varoval, že musíš si na to dať pozor, pretože fakt. Či už rozumieš, ma ťa niekto bude chcieť skemnúť s kódami, či už ťa niekto bude chcieť skemnúť s tým, že je to ja, chce tvoj do videa, vždy je to debilita. Takže aké je tzv. rozhrešenie dnešného videa, čo som ti vlastne týmto videom chcel povedať a čo si sa dozvedel. Žiadne kódy nie sú zadrmo. Keď ti niekto napíše, že ti ho dá len tak, vieš, že za tým bude nejaký háčik alebo debilita. Preto fakt nikomu never a buď obzvlášť obozretný komu veríš, OK? Keď ti napíše, rozumieš, má aj nejaká postava, ktorú poznáš, alebo koho máš rád, nemusí to zrovna znamenať, že je on. Obzvlášť jedna vec, ktorú ti poradím, a to nikdy by nejaký youtuber, alebo niekto známejší, ako je podobne, ako je Alkan, Mitrandir, ja, alebo podobne by ti nikdy nenapísal prvý hej. Väčšinou proste stále podľa toho to poznáš, že väčšinou tí skemery, keď ti len tak z ničoho nič napíšu ahoj, jak sa máš, tak vieš, že to je nejaké divné. Že takto to v živote neprebehuje. Je to je vec, dávaj si obrovský pozorkom komu veríš. To by bolo pre dnešné videjko všetko, v prípade, že by si ma chcel podporiť a rozumieš ma, dať mi nejaký ten darček na nový rok, už je nový rok, trošku pár dní za nami. Mega by si ma potešil, keby si si dal kód Halien do šobu pretože to je pre mňa obrovská motivácia aj točiť tieto videá a robiť pre vás nejaký kontent, preto obrovské každému, kto nám kód Halien má. Rovnako tak môžeš nahodiť odber, pretože sa snažíme hitnúť 100 tisíc a sme každým dňom bližšie. Čiže obrovské díky každému, kto už odber má, pretože verím, že pomáhaš. No a dávaj si pozor na svoj účet. Dúfam, že sa uvidíme pri viac pozitívnom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj. Ahoj.